Umbakarna podporuje bunkové zdravie, určuje kvalitu a dĺžku nášho života. Toto je zdravá bunka. Vo vnútri sa nachádzajú tzv. Mitochondrie. Tieto mitochondrie sú zodpovedné za produkciu ATP energie. S pribúdajúcim vekom začína množstvo energie produkovanej mitochondriami drasticky klesať. Pozrime sa, ako môže pomôcť NAD+ pri otázke mladosti. Keď sa NAD+ syntetizuje, presúva sa do Golgiho aparátu. Takže sem. NAD+ sa interaguje so živinami z našej stravy, ako sú tuky, lipidy, cukry a sacharidy. Ako sa NAD+ syntetizuje na NADH, tak sa presúva do mitochondrií, kde sa produkuje ATP energia. Mitochondrie majú vonkajšiu a vnútornú stenu. V tomto medzimembránovom priestore pomáha pri produkcii energie. NAD+ poskytuje bunkovú podporu dodávaním živín do mitochondrií, kde sa produkuje ATP energia. Preto zdravá suplementácia NAD+, ktorá sa nachádza v umbakarne, môže omladiť naše bunky a maximalizovať produkciu energie, aby sme mohli žiť dlhšie a užívať si vyššiu kvalitu života.